V našich podcastoch sa venujeme téme opatrovateľstvo na Slovensku. Chceme vám ju priblížiť očami riaditeľov vybraných zariadení sociálnych služieb v jednotlivých regiónoch Slovenska. Ako totiž bude vyzerať naša staroba? Podiel populácie staršej než 65 rokov stále narastá a zo súčasných 16% to bude v roku 2040 až 24%. Preto v zariadeniach sociálnych služieb potrebujeme milých a kvalitných ľudí, ktorí s láskou sa postarajú o seniorov v jeseni ich života. Nikdy totiž nevieme, či sami nebudeme raz na ich pomoc odkázaní. Naše pozvanie dnes prijal pán inžinier Tomáš Hyben z Domu seniorov Tatranská Štrba. Pán riaditeľ, povedzte nám aj vy v krátkosti niečo o vašom zariadení. Takže naše zariadenie sociálnych služieb funguje od apríla roku 2015. Sme zariadením 106 lôžkovým. V podstate poskytujeme služby zariadenia pre seniorov, zariadenia opatrovateľskej služby, denného stacionára, jedálne, práčovne a prepravnej služby. Ale najviac teda gro činnosti teda tvorí vlastne dlhodobý pobyt pre teda ako zariadenie pre seniorov a zariadenie opatrovateľskej služby. Takže máme cez 70 zamestnancov v podstate rôznych kategórií, opatrovateľky, ošetrovateľky, zdravotné sestry, fyzioterapeutov, inštruktorov sociálnej rehabilitácie. Máme vlastnú kuchyňu, vlastné stravovanie, vlastnú práčovňu a kompletný vlastne servis pomocný, ktorý k tomu patrí aj upratovanie, údržba. Mojou ďalšou otázkou je, akým výzvam aj vaše zariadenie sociálnych služieb momentálne čelí? Tak ako všetky zariadenia potýkame sa momentálne s extrémnym navyšovaním cien, najmä teda energií. Sme napojení na centrálnu tepláreň, čiže toto nie je momentálne doriešené z hľadiska kompenzácií zo strany štátu. Ministerstvo vlastne práce dalo garancie na elektriku, na elektrickú energiu a na plyn, ale teplárne nie sú doriešené, takže máme tam extrémne navýšenie vlastne tepla. No a samozrejme aj tak ako všetky prevádzky sa potýkajú s navyšovaním cien, tak tie ceny energií, tak tie ceny sa potom prenášajú do ďalších vstupov, čiže extrémny narast cien potravín, spotrebného materiálu, nejakých údržbových vecí nových, ktoré potrebujeme. No proste cenová hladina, zvýšenie cenovej hladiny v podstate všetkých vstupov. Chcem sa vás spýtať, ako môže táto inflácia, ako môže toto zdražovanie ovplyvniť starostlivosť o seniorov, nakoľko určite niekedy musíte rozmýšľať nad tým, či kúpiť lacnejšie alebo drahšie pomôcky a ďalšie zdravotnícke príslušenstvo. Od mája tohto roku sme pristúpili po 5 rokoch k zvýšeniu cien. Od februára 2018 sme dokázali udržať cenovú úroveň našich služieb na rovnakej úrovni. Žiaľ Bohu, už to nie je možné, takže vzhľadom na toto zdražovanie sme museli pristúpiť aj my k zvýšeniu cien, lebo ináč je to neudržateľné a určite nechceme krátiť kvalitu našich služieb ani produktov a už vôbec nie materiálno-technického zabezpečenia, ktoré patrí klientom. Takže určite nekupujeme ani lacnejšie produkty, ani už vôbec nie lacnejšie zdravotnícke pomôcky, pretože na tomto sa šetriť jednoducho nedá. A vlastne, čo sa týka energie, tak zavádzame fotovoltaické panely u nás a budeme sa uchádzať o zdroje z eurofondov, pokiaľ budú nejaké výzvy na teplné čerpadlá, aby sme sa vedeli teda osamostatniť aj od toho kúrenia, respektíve od toho centrálneho vykurovania. Ak by sme sa mali zamerať na prácu opatrovateľov, priblížme poslucháčom túto prácu. Jej prínosy, jej kvalitu, jej zodpovednosť. Motivujme trošku záujemcov, ktorí by sa práve chceli pre túto profesiu rozhodnúť. Mojou filozofiou ako riaditeľa od začiatku je to, že túto prácu človek jednoducho musí chcieť robiť. Musí to mať v sebe. Ja vždy hovorím zamestnancom, že človek v práci, v akejkoľvek, nielen u nás, by nemal byť nešťastný, nemal by trpieť. Nemal by chodiť do práce len kvôli tomu, aby zarobil peniaze.
tá práca by ho mala baviť, mala by ho naplňať. Čiže v prvom rade neviem, či celkom sa dá motivovať k tejto práci nejakým spôsobom, pokiaľ to človek tak necíti v sebe, že by túto prácu mohol vykonávať. Proste toto nie je jednoduchá práca. Je to práca naozaj, u nás sa opatrovateľky striedajú na 12-hodinových smenách, takže vykonávať to poctivo, tak aby to bolo urobené čo najkvalitnejšie, si určite vyžaduje nielen fyzickú kondíciu a odolnosť, ale aj psychickú, nakoľko, ako ja hovorím, u nás sa deti nerodia, ale odprevádzame v podstate ľudí na druhý svet, tak povediac, a pomáhame ľuďom tak, aby tá jeseň života bola čo pre nich najznesiteľnejšia, aj pre rodiny, aj pre tých klientov. Čiže nie je to celkom možno, že práca pre každého, tiež človek musí byť nejako psychicky odolný voči tomu. A to, čo by podľa mňa pomohlo, alebo čo sa týka tých grantov, myslím si, že či už pre existujúcich, alebo aj pre nových zamestnancov, rozhodne ja vždy hovorím, že aj keď to človek môže pomýliť, ale komunikácia a ústretovosť klientov je u nás na prvom mieste. Čiže, ako sa hovorí, úsmev nestojí nič, ale znamená veľa. Takže človek by mal tú prácu vykonávať s úsmevom na tvári pre tých klientov a nielen si odkryť tú robotu, ale častokrát aj, ako hovorím, vzhľadom na tú psychickú a fyzickú záťaž je to niekedy zložité. Takže určite pomohli by školenia, tréningy v tejto oblasti. Aj my ich robíme tu v našom zariadení tiež, aj či už pre manažment alebo pre zamestnancov, ale malo by to byť určite na pravidelnej báze a každý zamestnanec by mal prejsť takýmto tréningom komunikácie a sociálnej odolnosti voči vlastne tomu, akým spôsobom vlastne táto práca sa tu vykonáva a čo tu realizujeme. Táto práca je veľmi krásna, nás veľmi teší, že môžeme ju vykonávať, pretože v našom zariadení pomáhame v podstate 106 rodinám so starostlivosťou o našich blízkych, o ich blízkych. Pomáhame 106 klientov v tom, aby v podstate tú jeseň života mali čo najkrajšiu a zároveň ako zamestnávateľ dávame prácu a sme spolužiteľmi vyše 70 rodín. Takže táto práca určite má zmysel, či už pre tieto rodiny, osoby, ale aj pre celú spoločnosť ako takú. Pán riaditeľ, veľmi pekne ďakujem za zaujímavé informácie. Hosťom v dnešnom podcaste bol inžinier Tomáš Hyben z Domu seniorov Tatranská Štrba. Veľmi pekne ďakujem za rozhovor. A ja vám ďakujem pekne za rozhovor, aj záujem o to, že máte záujem komunikovať a šíriť propagáciu aj tejto práce, aj toho, čo robíme. Vážime si to. Ďakujem pekne.